Ak hľadáte to správne, praktické a rodinné vozidlo, Kia Ceed 3. generácie v prevedení kombi je možno tou správnou voľbou. Moje meno je Matúš a dnes si spoločne predstavíme jazdenku práve tohto modelu s nájazdom 47 000 km. Model Ceed sa vyrába v Žilinskom závode na Slovensku a tretia generácia tohto modelu je na trhu od roku 2018. My sme testovali 2020, teda pred facelift, pretože facelift prišiel na trh v roku 2021. A teraz sa poďme pozrieť na ten dizajn, pretože ten je oveľa atraktívnejší než napríklad ten u Škody Octavie. Model Ceed prináša do rodinného a praktického sveta zaujímavé a hravé tvary, možno také trošku odlišné tvary, než na aké sme boli zvyknutí. Pozrite sa na tú prednú časť, ktorá si zároveň zachováva také tie charakteristiky modelu Ceed, ale zároveň ostáva moderná, tá Ceedka a technologicky vyspelá. Vpredu máme LED-kové svetlomety a teraz sa poďme pozrieť na rozmery a samotnú zadnú časť. Dĺžka tretej generácie v prevedení kombi je 4,6 metra, šírka je 1,8 metra a výška vozidla je 1,45 metra. Teraz ale poďme do kufra, pretože to je aspekt, ktorý pri výbere kombíku a hlavne rodinného auta skutočne zaváži. Poďme si spraviť porovnanie s benchmarkom tejto triedy, teda so Škodou Octavia v prevedení kombi. Tá odvezie v základnom usporiadaní 640 litrov nákladov a ak sklopíte zadné sedadlá, získavate priestor o objeme 1740 litrov. Naša Kia Ceed, teda tretia generácia a v prevedení kombi odvezie 625 litrov a ak sklopíte tie spomínané zadné sedadlá v pomere 60:40, získavate objem nákladného priestoru 1690 litrov. V tomto aspekte a v tejto kategórii je Kia Ceed skutočne dobrým konkurentom a nezaostáva ani v takých tých simply clever riešeniach. Pod kapotou to bolo celkom jednoduché. Základná motorizácia je 1,0 TGDI, je to trojvalec a má výkon 100 alebo 120 konských síl a mohli ste ho získať iba so 6-stupňovým manuálom. O stupienok vyššie tu máme 1.4 motor, ktorý máme osadený aj my. Je to takisto turbomotor, je to ale štvorvalec a získať ste ho mohli buď so 6-stupňovým manuálom alebo so 7-stupňovým dvojspojkovou automatickou prevodovkou. Výkonnostne 140 konských síl. Ak radi jazdíte v meste, možno tá práva voľba pre vás bude 1.4 hladký benzín bez turba s výkonom 100 koní, avšak ak jazdíte aj diaľnice, tento motor neodporúčame. Vrchol benzínovej ponuky zastrešovala 1.6 TGDI s výkonom až 204 konských síl a s ponukou 6-stupňového manuálu alebo dvojspojkovej 7-stupňovej automatickej prevodovky. Z naftových motorov bola k dispozícii iba jedna motorizácia, a to 1.6 CRDI v dvoch výkonnostných verziách a k tej výkonnejšej verzii ste si mohli kúpiť aj automatickú prevodovku. Sedadlo vodiča je nastavené na moju výšku, tak ako by som komfortne cestoval aj na dlhších trasách a merám 190 cm. Keď sa posadím takto sám za seba, tak mám tu aký taký priestor na nohy, nie je to nič svetaborné, ale zároveň nie je to nič hrozné. Mám si stále kde dať chodidlá a viem si dať takto nohy a cestovať tu komfortne aj na tú nejakú dlhšiu trasu. Avšak v porovnaní s tou Octaviou, ako to už porovnávame, v Octavii mám o mnoho viacej miesta, či už na nohy, ale asi aj nad hlavou. Z komfortných prvkov máte tu takéto praktické sieťky, sú tu vyhrievané sedačky aj vzadu, dva Isofixy na krajných sedadlách a lakťová opierka s cup holdermi na nejaké nápoje. Celkové spracovanie interiéru je na veľmi vysokej úrovni a približuje sa naozaj k tým európskym automobilkám, akými sú Škoda alebo Volkswagen, ktoré sme už spomínali niekoľkokrát v tomto videu. Multifunkčný volant by mohol mať na môj vkus trošku hrubší veniec, ale tomu neodopiera na tom, že je perfektný a ergonomicky veľmi dobre spracovaný. Tie ovládacie prvky sú prehľadné a sú to naozaj fyzické tlačidlá, takže aj za jazdy máte jazdu bezpečnú a zároveň si viete ovládať, čo potrebujete. Za ním je virtuálny kokpit, plne konfigurovateľný, veľmi prehľadný opäť a sekunduje mu displej infotainmentu, ktorý má také zvláštne posadenie alebo zasadenie do tej palubnej dosky, pretože on ani nepláva, ale zároveň nie je ani zasadený do tej palubnej dosky, zabudovaný nejakým spôsobom. Mne osobne sa tento štýl alebo toto vyhotovenie dosť páči. Podporuje Apple CarPlay aj Android Auto, máte tu takisto navigáciu, mapy, mohol by trošku rýchlejšie a promptnejšie reagovať, ale na to denné používanie vám to úplne stačí. Z tých komfortných prvkov spomeniem sedadlá, ktoré sú kožené, sú vyhrievané, ale aj ventilované, nakoľko sme v takej tej takmer najvyššej výbave a sedadlo vodiča má aj pamäťovú funkciu, máte tu
dve polohy, do ktorých si viete uložiť vašu obľúbenú polohu toho sedadla, aby ste nastúpili a jednoducho už boli pripravení na tú jazdu. Nesmie chýbať automatická dvojzónová klimatizácia, USB-čko, 12V zásuvka, parkovacia 360 stupňová kamera. Jednoducho to auto je nabité technológiami, predsa je z roku 2020 a je pripravené na bezpečnú a každodennú jazdu. Ja začnem tým, že sú tu dva režimy, klasický komfortný režim, alebo teda normál, a potom tu je športový režim. Pod kapotou máme teda 1.4, 140 konských síl a teraz poďme k tej samotnej dynamike. V takomto klasickom dennom jazdení 140 koní vám absolútne postačuje, nemáte tu žiadny taký nedostatok výkonu pri predbiehaní alebo zaraďovaní do križovatky. Jednoducho je to auto stavané na túto dobu, na rok 2024, i keď bolo vyrobené v roku 2020. Keď chcete jazdiť trošku tak dynamicky športovejšie, odporúčam naozaj ten športový režim, ktorý drží otáčky o čosi vyššie, nakoľko neviem si tu dať iba prevodovku do športu, čo mi tu možno tak jemne chýba. A v porovnaní napríklad s tou Octaviou, tá má aj športový režim DSG-čky samotnej, ale hovorím, toto má byť rodinné praktické auto na denné jazdenie. Tom je veľmi dobre. Podvozkovo, ten podvozok sa veľmi približuje k tým takým nemeckým kombíkom, k nemeckým autám, a to v tom dobrom slova zmysle, nakoľko dokáže byť veľmi komfortne aj na také jemne rozbitej ceste. Na Slovensku ich máme mnoho, takže auto na Slovensku ako stvorené, a zároveň v tých zákrutách dokáže byť tuhý ten podvozok a neprejavuje nadmerné náklony, či už karosérie, alebo cítite nejaké odskakovanie tej zadnej nápravy. Auto je veľmi neutrálne, nie je ani nedotáčavé, ani pretáčavé, čiže fakt praktické rodinné auto, ktoré vás nesklame ani v ohľade dynamiky, ani v ohľade bezpečnosti. Jedno také menšie mínus alebo taký nedostatok voči tej Octavii je, že je tu vyšší šum od kolies a takisto aj od toho okolitého vetra, ale nie je to nič horibilné. Opäť máte tu rádio, cestujete so zapnutým rádiom, ako vždy hovorím, a počúvate hudbu, a tým pádom ste vyriešili tento mini problémik. Keď sa vrátim ešte k tej dynamike, tak v podstate, ak chcete naozaj najšportovejšiu Kia Ceed, kúpte si tu 1.6 s 200 koňmi, avšak počítajte, že tam bude vyššia spotreba. Ak chcete zlatý stred, 1.4 je naozaj za mňa asi tá najrozumnejšia voľba, či už na dlhšie trasy, na dynamickejšiu jazdu, ale zároveň je tam aj tá úspora paliva. Ak by ste chceli okúsiť takú tú elektrifikovanú dynamiku, takú instantnejšiu dynamiku, tak pozrite sa po faceliftoch, pretože s faceliftom v podstate prišiel aj hybridný pohon, ktorý posúva tú dynamiku na trošku iný level, ale treba počítať s tým, že tam je trošku vyššia tá hmotnosť, takže niečo za niečo, ale ak by ste chceli vyskúšať aj ten hybridný motor, tak je tu tá ponuka. Pomeniem ešte pár vied a pár slov k tomu 7-stupňovému DCT-čku, ktoré tu máme. Je naladené veľmi do komfortu, to znamená, že sa mu nepáči, ak mu dáte úplný kickdown, pretože vtedy sa správa trošku tak splašene a na podradiu je tam úplne zbytočne, avšak keď to máte v tom športe a máte už zaradený ten správny kvalt, viete si ho zaradiť aj manuálne, tu na páke, nemá padla pod volantom, ale na páke si to viete navoliť. Takto auto sa vie veľmi pekne oprieť o ten krútiaci moment a vie v tom kvalte vami zvolenom zrýchliť veľmi fajn. Na čo si dať pri výbere jazdenej Kia Ceed? Pozor, začneme benzínovými motormi, pretože tu 1.0 trojvalec zvykne mávať zvýšenú karbonizáciu a 1.4 štvorvalec je háklivá na kvalitu paliva. Tankujte tu kvalitné palivo a pri najlepšom aj 100-oktanový benzín. Naftové motory, tam zvykne bývať problém s upchatými DPF filtrami pri vozidlách, ktoré nejazdili dlhé trasy, ale sústredené boli iba v meste, a takisto pozor na sústavu AdBlue, pretože tu zvykol byť problém s opotrebovaným čerpadlom alebo čidlami. Ku každému autu ponúka AAA Auto výpis z registra prevádzkových záznamov, tzv. Odopas zdarma a komplexné overenie Autopass so zľavou 50%. Kia Ceed v jej tretej generácii a v prevedení kombi hravo obstála v našom rodinno-praktickom teste a dokáže konkurovať modelom, akými sú napríklad Škoda Octavia kombi alebo Volkswagen Golf variant. Tento konkrétny kúsok je v ponuke AAA Auto za necelých 20 000 eur a v ponuke AAA Auto nájdete aj viac ako 300 modelov značky Kia a viac ako 100 modelov Ceed. Ja vám prajem pekný deň a vidíme sa opäť niekedy na budúce.